Sociálne siete za posledné mesiace ovládla vlasová metóda americkej influencerky Abby Young a ak túto jej virálnu metódu sledujete, tak viete, že zohnať tie produkty v Európe je takmer nemožné. Ale ja som si dala tú námahu a pozrela som všetky jej videá, tipy a odporúčania a mám pre vás kompletný prehľad všetkých produktov z jej virálnej metódy, ktoré sú dostupné u nás v Európe, a to konkrétne v DM drogerii, tak poďme na to. Začneme od šampónov. Abby Young metóda odporúča striedať počas týždňa 2 druhy šampónov, a to jeden posilňujúci a jeden čistiaci. Čo sa týka tých posilňujúcich, ona priamo skúšala a odporúčila túto európsku L'Oréal Bonding Repair radu a konkrétne teda tento L'Oréal Bond Repair šampón, ktorý môžete používať pravidelne na bežné umývanie vlasov, a tento šampón teda odporúča aspoň raz za týždeň vystriedať za čistiaci šampón, ktorý má z pokožky hlavy odstrániť nahromadené vlasové produkty, a to by podľa nej malo napomôcť správnemu vstrebávaniu našich vlasových sér a iných produktov, ktoré máme v rutine. Do tejto rady čistiacich šampónov zaraďuje napríklad aj tento Head & Shoulders Classic Clean šampón, takže ako vidíte, naozaj tá jej metóda vôbec nemusí byť nejak extrémne drahá a odporúča aj takéto cenovo dostupné produkty, ktoré sú bežne dostupné v drogériách. A ak nemáte problém zainvestovať aj do vyššej rady čistiacich šampónov, tak napríklad odporúča aj tento od L'Oréal Professional, a to konkrétne tento z Metal DX rady, ktorý by mal odstrániť nahromadené usadeniny z vlasov, a to napríklad z tvrdej vody, ktorá je v Európe veľmi častým problémom. Ďalej do tej čistiacej kategórie zaraďuje aj Nizoral šampón, a to špeciálne tento proti lupinám a pri citlivej pokožke. Odporúča zaradiť napríklad aj Medical šampóny pre citlivú pokožku a podľa recenzií kritéria tejto kategórie spĺňajú v DM napríklad aj tieto Balea Med šampóny. A to či už tento Neutral šampón s provitamínom B5 pre zdravý mikrobióm vlasovej pokožky, alebo aj tento Balea Ultra Sensitive, pričom obidva sú za skvelú cenu. Ďalej ideme do kategórie kondicionérov. Čo sa týka tých jej odporúčaní, tak opäť je zatiaľ u nás v DM dostupný iba tento L'Oréal Bonding Repair kondicionér z tej Bond Repair rady, z ktorej som vám už ukazovala aj ten šampón. No a pomaličky sa presúvame k zaujímavejšej kategórii, čo sú vlasové séra, a teda Abby veľmi odporúča toto sérum od Pantene, alebo teda Pantene, ktoré, ako môžete vidieť, je teraz v DM úplnou novinkou a volá sa u nás Pantene Grow Abundant Serum. Ona priamo na toto sérum robila aj video a teda hovorila, že v Amerike sa volá Strong a u nás Grow, ale mala by to byť úplne tá istá technológia. A toto klinicky overené sérum sa aplikuje priamo na pokožku hlavy a vlasové korienky, obsahuje niacinamíd a provitamín B5 a malo by posilňovať vlasové korienky a znižovať tak vypadávanie vlasov. Ďalším už pokročilejším krokom v starostlivosti o vlasy, ktorý nie je povinný, ale spraví obrovský finálny efekt, je hair glossing, a úplne najviac odporúčaní som u nej videla na tento ružový L'Oréal Elsev Glycolic Gloss, ktorý teda zabezpečí taký pekný finálny lesk vlasov, a teda platí opäť to je zlaté pravidlo, že neodporúča vždy vykúpiť celú radu produktov, ale odporúča naozaj vždy len vybrané produkty. Presúvame sa na leave-in spreje, kde z toho jej výberu zase v Európe máme hlavne Pantene spreje, v Amerike konkrétne Miracle Repair, ktorý by mal byť v Európe ako tento Bond Repair, alebo ešte Sunkiss sprej, a v jej top typoch je potom ešte aj sprej od značky OGX, ktorá v slovenskej DMke ešte nie je, ale je už napríklad v českej, rakúskej aj nemeckej, a je to tento OGX Leave-in sprej, ktorý je v zahraničí už veľkým hitom. No a krokom, na ktorý veľmi veľa ľudí zabúda v Abby Young metóde, je uterák z mikrovlákna, a v DM majú priamo pod značkou Ebelin na výber takéto rôzne uteráky z mikrovlákna, a to aj v rôznych farbách, plus majú ešte aj napríklad takúto saténovú čiapku na spanie, čo by malo pomáhať zabrániť poškodeniu vlasov, a majú aj rôzne masážne hlavice na pokožku hlavy. A posledným, ale veľmi dôležitým krokom jej vlasovej rutiny sú vlasové oleje. Z tých olejov úplne najviac odporúča opäť tú značku OGX, a teda asi úplne najviac tento kokosový olej a potom aj tieto dva argánové, takže ak budete mať po ceste českú alebo rakúsku DM-ku, tak určite na ne kúknite, a ak ich budú mať, tak zoberte aj do zásoby, a ja teda verím, že aj ku nám táto značka čoskoro dorazí, a osobne odporúčam určite kúknúť aj na tieto DM-kové Balea vlasové oleje, z ktorých tam je veľmi široký výber a sú veľmi cenovo dostupné, pričom tieto DM produkty majú vždy aj veľmi dobrú kvalitu. No a ak si toto video dopozerala do konca, tak ma nezabudni sledovať pre viac noviniek a tipov z drogerii, pričom u mňa vždy nájdeš tie najlepšie novinky. Dávam ti sem aj preklik priamo na videa Abby Young, ak si chceš pozrieť jej videa s odporúčaniami a jej populárnu Abby Young metód.